Vítajte späť v televíznych novinách, pokračujeme ďalšími témami. Zadarmo a vo voľnom čase vytvára Miroslav Bahleda z obce Trnavá Hora obecnú webovú stránku. Tento rok dokonca portál získal prvú cenu spomedzi všetkých slovenských obcí. Pre administrátora je tvorba stránky koníčkom a mladí i starší obyvatelia obce ju často navštevujú. Cesta maličkej obce za úspechom sa začala pred 5 rokmi. Vtedy totiž obecnú webku zriadili. Náš správca prišiel s myšlienkou, že by bolo vhodné doplniť tam jedno, druhé, tretie a ponúkol sa na spoluprácu. Keďže hodne cestuje, po večeroch možno, že nemá čo robiť, takže podujal sa nám vlastne tieto veci akože robiť a myslím si, že to robí veľmi dobre. Miroslav Bahleda za tvorbu stránky nedostáva žiadne peniaze. Jeho cieľ pri tvorbe webu je však jasný. Sa snažím, aby tí ľudia sa dostávali k tým informáciám veľmi prehľadne. No a tu je to, čo obyvateľov obce na stránke láka najviac. Máme veľmi dobre spracovanú sekciu s názvom obecné akcie alebo obecné podujatia. A ja si pozerám fotky. Keď v škole sme mali volačo, napríklad maškárny. Hlavne diskusia, a čo je nové, čo je ako otvorené, keď neviem, ambulancia, aká kedy, pošta, kedy je otvorená, tak. Tvorca stránky trávi voľný čas pri počítači. Stránke sa venuje pravidelne a zaberie mu to veľa hodín. Na otázku prečo má jednoduchú odpoveď. No, robím to kvôli tomu, lebo ma to vlastne baví. Z Trnavej Hory Martina Kašiarová, televízia Markíza.